Pozdravujem vás. Poďme sa pozrieť na jednoizbový byt na Orenburskej ulici v Banskej Bystrici. Byt je síce malý, ale šikovný v baueringovom štýle, ktorý vás okamžite zaujme. Je po kompletnej rekonštrukcii a je to ten typ bytu, do ktorého sa nasťahujete a nič viac neriešite. Je vhodný pre pár, jednotlivca alebo predovšetkým ako investícia. Nachádza sa na 9. poschodí panelového bytového domu s novým výťahom. Byt prešiel úplnou kompletnou rekonštrukciou. Parkovanie je pri bytovom dome. A lokalita? Všetko máte po ruke. MHD, obchody, školy, škôlky, ihriská. Všetko, čo potrebujete na pohodlné bývanie, je len na pár krokov od domu. Takže ak hľadáte praktický byt s dobrou energiou a výborným potenciálom, tento jednoizbový byt na Orenburskej ulici čaká práve na vás.